Mikloša. Novú 23% daň z príjmu budú platiť všetky právnické osoby, 25% sadzba zasiahne ľudí s mesačným príjmom vyšším ako 3246 eur. Týmto rozhodnutím definitívne končí na Slovensku rovná daň, ktorú z hľadiska sociálneho považujeme za škodlivú. Opozícia nepovažuje vyššie dane pre ľudí s vyššími príjmami za solidaritu, ale diskrimináciu. Systém rovnej dane priniesol jednoduchosť, priniesol zrozumiteľnosť a spravodlivosť v odmeňovaní. Podľa premiéra zasiahne vyššia daň z príjmu iba 1% obyvateľov. Týchto asi 20 000 ľudí zaplatí štátu na daniach navyše 50 až 60 miliónov eur. Ide o trest za šikovnosť, ide o trest za úspech a pre všetkým títo ľudia sú tí, ktorí ťahajú za sebou aj ďalšie pracovné pozície a vytvárajú nové pracovné miesta. A musí tam byť aj miera solidarity. Iná možnosť jednoducho nie je. Žiadne zvyšovanie daní nie je dobrý model, ale z hľadiska potrieb štátneho rozpočtu asi je to nevyhnutné. Vláda tiež zvyšuje maximálne vymeriavacie základy pre zdravotné a sociálne odvody, a to na 5-násobok priemernej mzdy. Tie postihnú už aj ľudí, ktorých mesačný príjem je vyšší ako 1200 eur. A preto to len potvrdzuje to, čo opakovane tvrdíme, že na Ficov ozdravný balíček doplatia úplne všetci. Človek s príjmom 1200 eur by mal na odvodu zaplatiť navyše asi 30 centov. Len 12% ľudí na Slovensku zarába viac ako 1200 eur. Čiže 88% ľudí na Slovensku sa nedotkne ani zvýšenie daní, ani zvýšenie odvodov. Úprava daní a odvodov začne platiť od januára. Je totiž súčasťou budúcoročného ozdravného balíka. Marek Zgalinovič, Rozhlas a televízia Slovenska. A na Rade Solidarity sa zrodila aj konečná dohoda o znížení odvodu do druhého piliera. Klesne z 9% na 4%. Po novom by si mali sporitelia doplácať do druhého piliera aj z vlastného vrecka. Ak zmeny v dôchodkovom sporení prejdú parlamentom, platiť by mali už od októbra tohto roka. 4 plus 2%, toľko by si ponovom mali sporitelia odkladať na osobné dôchodkové účty. 2% budú dobrovoľné a daňovo zvýhodnené. Toto je náš definitívny návrh. A ja nepredpokladám, že pokiaľ ide o pomery, že by došlo k zmenám. Za menšie odvody do druhého piliera zdvihli ruky aj sociálni partneri. Pretože ten systém ako taký považujeme za neudržateľný. Dnes sme dostali informácie, že keby dnes išiel človek z druhého a z prvého piliera do dôchodku, tak z toho druhého bude mať o 18% nižší dôchodok ako z prvého. Spečatený zatiaľ nie je osud pracovných dohôd. Vláda najprv uvažovala o ich úplnom zrušení. Proti sa však postavili nielen zamestnávatelia a seniori, ale aj akademická obec, samosprávy a tretí sektor. Zrušenie dohôd je tá najčistejšia forma z hľadiska čistoty pracovného práva ako takého, ale rokujeme s našimi partnermi dlhú dobu a my musíme vnímať aj ich názory. Na 90% Rada Solidarity a rozvoja súhlasí s tým, aby dohody zostali, ale boli súčasne plne zodvodnené. Pretože ak máme na Slovensku 800 000 ľudí, ktorí pracujú na základe dohody, je to priestor na obrovské odvodové úniky. Z dohody o pracovnej činnosti by ponovom platili zamestnávateľia odvody vo výške 35,2% a zamestnanci 13,4%. Z dohody o vykonaní práce by boli odvody nižšie, neplatilo by sa z nich nemocenské poistenie. V prípade dôchodcov a študentov tento odvod bude podstatne nižší, pretože chceme od dôchodcov možno zdravotne postihnuté osoby, ako aj študentov zvýhodniť. Nám nejde o to zarábať nejaké veľké čiastky, ale aby si k tomu dôchodku pomohli. Stále je však v hre aj druhá alternatíva, že dohody sa definitívne zrušia a zostanú len pre študentov a dôchodcov. Rita Fleischmannová, Rozhlas a televízia Slovenska. Smer chce zrušiť 2 štátne sviatky. Premiér Robert Fico o tom rokoval s odborármi, zástupcami cirkví aj ďalšími odborníkmi. Zamestnávateľov to teší, zamestnanci naopak nesúhlasia. Katolická cirkev sa ešte musí poradiť s odborníkmi na Vatikánsku zmluvu. Je rozhodnuté, Ficov kabinet bude rušiť štátne sviatky. Konkrétne 1. september, teda Deň ústavy a pravdepodobne aj 15. september, cirkevný sviatok 7 bolestnej Panny Márie. Na to by však bolo potrebné otvoriť zmluvu, ktorú máme podpísanú s Vatikánom. Vláda však našla riešenie, ako sa to dá obísť. V zákone by sme konštatovali, že pokiaľ 15. september prípadne na pracovný deň, tak by sa oslavoval v nedeľu, čo by vlastne znamenalo fakticky, že tento sviatok je zrušený, len by sme nemuseli zasahovať do Vatikánskej zmluvy. Ak to mám odľahčiť, tak by som každému povedal, že ja mám totiž 15. septembra narodeniny. Že teda neželám si štátny sviatok na narodeniny, ale teraz preháňam. Ale ja verím, že
nájdeme riešenie. Z pohľadu nášho návrh premiéra je veľmi dobrý. Samozrejme vec, že bude záležať od reakcie katolíckej cirkvi teraz. My musíme zhodnotiť, aké dopady má tento návrh pre nás. Samozrejme, že si to necháme vyhodnotiť odborníkmi. Zamestnanci za zrušenie sviatkov žiadajú kompenzácie v podobe zmeny zákonníka práce a zmeny pracovného času. Predĺžovať pracovný čas teraz je zložitá otázka, lebo máme jeden z najvyšších pracovných časov a to nezarátam dohody. Keby som zarátal dohody, tak si myslím, že v Európe sme v pracovnom čase na špici úplne. Okrem toho chce vláda zmeniť aj ďalšie sviatky, a to tak, že by namiesto voľného dňa v týždni pripadlo voľno na piatok. Čiže ak napríklad teraz, aby som bol konkrétny, v nejakom kalendárnom roku by štátny sviatok Slovenské národné povstanie padol na útorok, tak v útorok by sa išlo do práce, ale potom by bol voľný piatok a bola by piatok, sobota a nedeľa voľná. Podľa oficiálnych výpočtov by rušenie sviatkov malo vykompenzovať negatívny dopad ozdravného balíčka na náš hospodársky rast. No a či budeme mať menej sviatkov už tento rok alebo na budúci, Robert Fico zatiaľ nespresnil. Simona Simanová, Rozhlas a televízia Slovenska. Trvalý euroval tvorí aj naďalej neprekonateľný val medzi niektorými slovenskými politikmi. Prejavilo sa to aj počas diskusie v Národnej rade, ktorá má schvaľovanie záchranného mechanizmu na stole. Väčšina parlamentných strán hovorí áno. SAS je zásadne proti. Opozícia sa tiež snaží presadiť, aby prípadné budúce pôžičky za každým schvaľoval náš parlament. Viacerí poslanci, najmä tí opoziční, označili hlasovanie o trvalom eurovale za najdrahšie v histórii Slovenska. Podpísaním zmluvy o trvalom eurovale je ako súhlasiť s podpísaním pozývacieho listu súdruhovi Brežnevovi v roku 1968, alebo ako súhlasí s Mníchovskou dohodou v roku 1939. Európska únia, pán kolega Sulík, je mi ľúto, že vám to musím povedať ja, Európska únia nie je SROčka, ani OLO. Európska únia nevznikla preto, aby ste dostali vy za dosť vašim účtovníckym dogmám a účtovníckym obsesiám, ale preto, aby bola v Európe stabilita, aby tu bol mier, aby tu bola prosperita. Pozície strán v parlamente vyzerajú tak, že strany naklonené trvalému eurovalu sú Smer, SDKU, KDH a Most Híd. Hlasovať proti budú podľa vlastných slov liberáli a hnutie obyčajní ľudia. Opozícia ako celok sa ešte snaží pozmeňovacím návrhom zariadiť, aby prípadné pôžičky z trvalého eurovalu vždy schvaľoval náš parlament. To je o tom, že to je o nás, pre nás, nie pre nejaké medzinárodné centra, či sa tu zadlžuje, prejeda alebo viac tvorí. Preto to má všetko hodnotu a preto aj KDH k tomu pristupuje realisticky. Ak Slovensko by povedalo, že nechce byť súčasťou ESM, v tej chvíli by sa pravdepodobne stalo prvotným cieľom všetkých špekulantov, ktorí by stavili na to, že táto krajina bude vytlačená aj z eurozóny, a to pomerne rýchlo. My skrátka, keď raz strčíme hlavu do slučky, už ju odtiaľ nevytiahneme. Keď raz vstúpime do ESM, nebudeme môcť z neho vystúpiť. Diskusia poslancov bude trvať dnes do noci. Prihlásení do rozpravy sú ešte približne 10. Definitívne rozhodnutie o tom, či Slovensko vstúpi do Európskeho stabilizačného mechanizmu, by malo padnúť zajtra do obeda. Filip Minich, Rozhlas a televízia Slovenska. Ďalšie zlaté padáky sa objavili na východnom Slovensku. Tepláreň Košice by mala 3 bývalým manažérom vyplatiť spolu vyše 170 000 eur. Tvrdí, že ide o nominantov SAS a KDH. Kresťanskí demokrati to popreli. Teplárne Košice viedli generálny riaditeľ Miroslav Nosáľ, finančný riaditeľ Ján Huraj, obaja nominanti SAS, a riaditeľom jedného úseku bol William Beňo, radový člen KDH. Spolu majú dostať vyše 170 000 eur. Na znížení odstupného sa teplárne dohodli len s Nosáľom. Ďalší dvaja údajne dohodu odmietli. Vyjadrenie sme získali len od Williama Beňa, ktorý hovorí, že si nárokoval len odstupné zo zákona a kolektívnej zmluvy. Normálne som sa chcel seriózne dohodnúť a povedali, že v žiadnom prípade. Podľa SAS je to zlyhanie Fondu národného majetku, ktorý mal upraviť vzťahy tak, aby manažéri v teplárniach nedostávali vysoké odstupné. So zástupcami fondu sa nám nepodarilo spojiť. Za ministerstvo hospodárstva, ktoré som riadil,
viem povedať, že na ministerstve hospodárstva sme toto uznesenie vlády splnili, ale teda podľa medializovaných informácií zrejme sa tomu tak nestalo vo všetkých ústredných orgánoch štátnej správy. KDH sa k téme nevyjadrilo. Hovorca síce priznal, že William Beňo je člen KDH, ale nebol nominant hnutia na spomínanú funkciu. Škandál s vyplácaním vysokých odmien manažérov sa vlečie už niekoľko týždňov aj v iných rezortoch. Premiér dostáva aj informácie o tom, ako chcú ministerstvá vysokým odstupným zabrániť. Prvé riešenie je už na ministerstve dopravy. Podpísali dodatky o zrušení zlatých padákov. Pokúsime sa všade tam, kde nastúpili predstavitelia štátu do takýchto podnikov a existujú takéto zmluvy, aby podpísali dodatky a zbavili sme sa tejto traumy, ktorá naozaj najmä dnes mimoriadne traumatizuje celú slovenskú spoločnosť. Ministri predkladajú v týchto dňoch ďalšie návrhy, ako by malo vyzerať odmeňovanie manažérov v štátnych firmách. Miro Frind, Rozhlas a televízia Slovenska. KDH je aj po odchode Daniela Lipšica druhou najsilnejšou stranou. Vyplýva to z prieskumu agentúry Focus. Respondentov sa pýtala, komu by dali svoj hlas, ak by parlamentné voľby boli v júni. Víťazom volie by sa aj naďalej stal Smer SD. V porovnaní s májovými výsledkami prieskumu vládnej strane Smer SD klesli preferencie o 4%. Ako druhé by skončilo kresťansko-demokratické hnutie s takmer 11%. Treťou stranou v prieskume Fokusu sú obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti s 8,5%. Most Híd by volilo takmer 7,5% a Slobodu a Solidaritu niečo vyše 7% Slovákov. Všetkým opozičným stranám okrem SDK UDS, ktorá dosiahla 6,5%, volebné preferencie v porovnaní s májom stúpli. Hranicu 5% by dosiahla dnes mimoparlamentná SNS. Ďalšie strany by sa podľa Fokusu do parlamentu nedostali. Voliť by nešlo 21% ľudí a 13% nevedelo alebo nechcelo odpovedať. Horúci zemiak v podobe neoznačených plesnivých vajec, ktoré pred pár dňami našli veterinári v bratislavskom Tesku Lamač, koluje ďalej. Firma Larim, ktorú reťazec označil ako dodávateľa, odmieta. Neoznačené vajíčka vraj nenakupuje, preto ich nemôže ani distribuovať. Pleseň u nich nemohla vzniknúť. Spoločnosť Larim SK má záznam z veterinárnej kontroly, podľa ktorej dodala reťazcu vajíčka, ktoré spĺňajú všetky kritériá štátnej veterinárnej a potravinovej kontroly. Výskyt neoznačených vajec si nevie vysvetliť. Všetky vajíčka, ktoré kupujeme s konkrétnym kódom. A kontrola veteriny sa zaoberá aj týmto parametrom. Fotografický materiál plesnivých neoznačených vajec, ktoré našli kontrolóri k Tesku, považuje za modelku. Tvrdím, že toto sú vyskladané vajíčka v obale. To je tak, ako keď modelku pripravíte na fotografovanie. Toto je modelka. Vajíčka sú podľa neho označené len na jednej strane a teda nemôže vedieť, či dané vajíčka z fotografií boli neoznačené. Úradný veterinárny lekár nemení dôkazový materiál na mieste a ten nález, ktorý bol zdokumentovaný písomne, fotograficky, je skutočný a odrážal skutočný stav, ktorý bol na predajnom mieste s konzumnými vajcami. A podľa spomínaného nálezu bolo zo 430 vajec viac ako 50% neoznačených. Navyše niektoré vajcia boli prasknuté a porastené plesňou. Ich výskyt si po svojom včerajšom audite v baliarniach nevie vysvetliť ani Tesco. Nepreukázali sa totiž žiadne zásadné nezhody a produkty danej spoločnosti sú podľa neho kvalitné. Slovný ping-pong tak pokračuje ďalej. Bolo by dobré, keby štátna veterinárna správa dokázala, akým spôsobom hovorí o tých vajciach ako o neoznačených. Dotknutá firma odmieta, že by problém nastal na ich strane, tak pri balení vajec, ako aj pri ich preprave. Zodpovednosť teda poniesie obchodný reťazec. Monika Chybová, Rozhlas a televízia Slovenska. Z regálov slovenských obchodov sa strácajú naše potraviny. Odhalil to prieskum, ktorý si dali vypracovať slovenskí výrobcovia. V porovnaní s vlaňajškom je ich o 4% menej. Obchodníci sa bránia a tvrdia, že sa rozhodujú iba podľa toho, čo im Slováci ponúkajú. 46%. Toto číslo aktuálne straší slovenských výrobcov potravín. Naši susedia sú na tom lepšie. Tam je tento podiel vyšší o 20 až 30%. Najčastejšie môžeme na pultoch obchodov nájsť slovenské minerálky až 69%. Najmenej je sladených nealkoholických nápojov a konzerv 26 a 20%. V porovnaní s vlaňajškom najviac kleslo Tesco z 59 na 50% slovenských potravín. Aj keď skokanom roka je Lidl, ktorý stúpol zo 16 na 24%, zo všetkých reťazcov má najmenej slovenských potravín. Ostatné reťazce ostali približne na rovnakej úrovni ako v lani. Potravinárov najnovší výsledok prekvapil. Za situáciu sú
podľa nich zodpovedné obchodné reťazce. Vzhľadom na to, že potravinársky priemysel na Slovensku má dostatočné kapacity a je schopný zabezpečiť aj väčšie kvantum výrobkov slovenských, je to otázka rozhodnutia obchodných reťazcov, aký priestor dávajú slovenským. Obchodníci tvrdia, že sa riadia podľa toho, čo im slovenskí výrobcovia ponúkajú. Zahraničné potraviny sú často lacnejšie aj preto, že tamojší farmári dostávajú vyššie dotácie. Predpokladám, že každý reťazec, každý obchodník, keď môže nakúpiť výrobok, ktorý má dobrú kvalitu a dobrú cenu, tak nakúpi slovenský. Avšak pokiaľ ten na slovenskom trhu nenájde alebo je drahší, tak z titulu konkurencie musí siahnuť k zahraničným. Podľa analytika ťahajú slovenské výrobky za kratší koniec pre ich často vyššiu cenu. A hoci sú aj neraz kvalitnejšie, ľudia čoraz viac šetria práve na jedle. Ak by obchodníci zistili, že kupujúci chcú kupovať domáce výrobky, tak ich budú plné regále v obchodoch. Odborník preto očakáva, že na budúci rok bude slovenských potravín na našich pultoch ešte menej. Peter Majer, Rozhlas a televízia Slovenska. Zdravotné sestry riešia svoju zložitú situáciu už aj cez verejnú ochrankyňu práv. Chcú od nej, aby preskúmala, ako sa uplatňuje zákon o ich platoch v praxi. Ombudsmanka Jana Dubovcová už má na stole viac podnetov. Čo najskôr ich chce prešetriť. Keďže zdravotné sestry majú stále problémy s odmeňovaním podľa zákona, pomoc žiadajú od verejnej ochrankyne práv. My sme naozaj sa snažili vyčerpať aj tie alternatívy rokovaní s kompetentnými ministerstvami. Oslovovali sme vyššie územné celky, inšpektoráty práce. Hľadali sme všetky alternatívy, aby sa tento problém riešil. A žiaľ, doteraz sa to nepodarilo. Verejnú ochrankyňu práv preto žiadajú, aby prešetrila postup štátnych orgánov a jednotlivých zdravotníckych a nezdravotníckych zariadení v súvislosti s uplatňovaním zákona o ich mzdách. Tá eviduje v tejto veci už podnety aj od cestier ako fyzických osôb, vyšších územných celkov aj súkromných ambulancií. Budeme posudzovať túto problematiku komplexne s tým, že máme tu aj návrh na posúdenie, že či zákon je v súlade s ústavou a správnym poriadkom Slovenskej republiky, respektíve niektoré jeho časti. Očakávame, že možno aj na základe nášho podnetu sa zastaví, možno aj, trúfam si to povedať, zneužívanie základných ľudských práv a slobôd, že nemôžeme nútiť niekoho vykonávať iné pracovné činnosti, ako máme v pracovnej zmluve. Pracovné zmluvy zamestnancov ochrankyňa skúmať nebude. Prešetrí však, ako postupujú orgány verejnej správy pri riešení problémových dodatkov v zmluvách. Podľa nej však v tomto prípade ide skôr o morálny problém. Ako keby ľudia mali menšiu hodnotu v Slovenskej republike a úcta k ním ako peniaze. Na prešetrovaní všetkých podnetov ochrankyňa už intenzívne pracuje. Chce, aby sa situácia vyriešila čo najskôr. V prípade pochybení sa môže obrátiť na ústavný súd. Veronika Husárová, Rozhlas a televízia Slovenska. Bývalý rumunský premiér Adrian Nastase sa pokúsil o samovraždu. Stalo sa tak len niekoľko hodín po rozhodnutí Najvyššieho súdu, ktorý odmietol jeho odvolanie proti dvojročnému trestu za korupciu. Expremiér si podľa zdravotníkov strelil do hrdla. Je však nažive a pri vedomí. Včera večer zazvonila pri dverách Adriana Nastaseho polícia. Mali ho vziať do väzenia. Namiesto cely ho ale odviezli do nemocnice s prestreleným hrdlom. Adrian Nastase sa pravdepodobne pokúsil zabiť, pretože ani Najvyšší súd neuznal jeho odvolanie a expremiér mal ísť na 2 roky za mreže. Podľa prokuratúry v roku 2004 spreneveril štátne prostriedky vo výške 1,5 milióna eur a vydieral predstaviteľov súkromného sektora, aby mu prispeli na kampaň. Nemôžem hodnotiť rozhodnutie súdu, ale tiež nemôžem sedieť doma a nevedieť, ako sa mu darí. Celú noc som nespal, aby som zistil, v akom je stave. Proces s Nastasem ostro sledovala aj Európska únia, ktorá dlhodobo kritizuje Rumunsko za vysokú korupciu. Aj preto nechcú dovoliť Rumunom vstúpiť do šengenského priestoru. V prípade Nastaseho ide o prvý odsudzujúci rozsudok pre šéfa rumunskej vlády po páde komunizmu. Mnohí Rumúni to vnímajú ako veľký pokrok smerom k právnemu štátu, keď sa za mreže dostanú už aj vplyvní ľudia. Peter Nitraus, Rozhlas a televízia Slovenska. Dôležité stanovisko v procese s Andersom Breivikom. Norská prokuratúra navrhla súdu zavrieť niekoľkonásobného vraha do psychiatrickej liečebne. Jeho politické vyhlásenia označila za výplody fantázie. Breivik na návrh reagoval fašistickým pozdravom. Sudca sa teraz rozhodne, ku ktorému z protichodných posudkov sa prikloní. Breivik sa k vražde 77 ľudí priznal, ale tvrdí, že je nevinný.
Prudká búrka, ktorá sa v noci prehnala našim územím, predtým postihla Nemecko a Rakúsko. V Dolnom Bavorsku si vyžiadala jeden ľudský život. Políciu tam kontaktovali viac ako 400 krát. Pod vodou sa ocitli pivnice, na cesty padali stromy. Pri rakúskej obci Gutenstein nedaleko Viedne bojovalo 8 hasičských tímov s požiarom lesa, ktorý sa vznietil po zásahu bleskom. Správy pokračujú. Azbest pri búraní bratislavskej Cvernovky unikol do vzdušia. Podľa hygienikov pokryl aj fasádu nedalekej materskej školy. Analýzou v mikroskopu bolo zistené, že obsahuje azbestové vlákna. Bližšiu špecifikáciu týchto vláken nám urobí regionálny úrad v Nitre. Na východe Slovenska sa objavil nový fenomén – hladová kriminalita. Ľudia kradnú dobytok, ovce alebo na čierno chytajú ryby. 2 roky mu hrozí za takú malú, a za čo dostane to tie 2 roky? Ochranári obviňujú štátne lesy. Tvrdia, že rúbu vzácny prales. Momentálne sa pozeráme na lokalitu, kde ešte pred 2 rokmi stal prales, veľký bok. Toto, čo vidíte tu teraz poviem lesníckej reči, to je výsledok ozdravných opatrení a totálneho boja proti likožrutovi smrekovému. Nový grécky premiér Antonis Samaras predstavil členov vlády. Na 20 postoch je 18 ministrov z jeho strany Nová demokracia. Kľúčový post šéfa financií získal guvernér Gréckej národnej banky. Čaká ho náročná úloha presvedčiť veriteľov, aby dali krajine 2-ročný odklad na zníženie rozpočtového deficitu. Antonis Samaras najskôr tvrdil, že Grécko chce spasiť odborníkmi. V jeho vláde ale majú drvivé zastúpenie ľudia z jeho straníckeho tábora. Nemyslím si, že tejto vláde sa podarí dosiahnuť to, čo si predsavzala. Je zložená z opozeraných členov Novej demokracie. Obyvatelia Atén to ale tak čierno nevidia. Dúfam, že nebudú kradnúť tak ako minulé vlády. Chcem, aby znížili dane a zachránili Grécko. Títo ľudia sú naša jediná nádej, aby sme sa udržali v eurozóne. Kabinet má pred sebou ťažkú úlohu obnoviť po týždňoch bezvládia dialóg s Bruselom. Nový premiér sa chce pokúsiť vyrokovať lepšie podmienky záchranného úveru. Európa mu ale veľkú nádej nedáva. Čas sú peniaze. Myslím si, že by sme naše prostriedky mali investovať lepšie. Kancelárka Angela Merkelová má v tomto smere jasno. Musí byť na Grécko tvrdá, aby sa zavďačila svojim voličom. Myslím si ale, že s postupom času zmierni striktný postoj a dá Atenám viac času. Osud Grécka je horúcou témou na schôdzke Euroskupiny v Luxembursku, kde sa rozhoduje o tom, či Grécko dostane ďalšiu úverovú pomoc. Ak každý splní svoje záväzky, problémy sa vyriešia. Ak by sa o tom toľko nešpekulovalo v médiách, finančné trhy by nežili v stálej neistote. Aj keď dostaneme odklad, nebude to ľahká cesta. Skrátka, bude naša krajina v recesii dlhší čas, ako sa pôvodne plánovalo, čo ešte predĺži agóniu. Podľa analytikov Grécku hrozí, že vypadne z prestížnej kategórie vyspelých akciových trhov a ocitne sa v nelichotivej kategórii rozvíjajúcich sa ekonomík. A to sa ešte v histórii investičného obchodovania nestalo. Vlado Lichvár, Rozhlas a televízia Slovenska. 20 rokov za mrežami. Toľko udelil indonésky súd Umarovi Patekovi, strojcovi útokov na Bali v roku 2002. Pri atentáte vtedy zahynulo viac ako 200 ľudí. Prokuratúra pre neho pôvodne žiadala trest smrti. Pateka zatkli minulý rok v januári v pakistanskom Abbottabáde. Spojené štáty na neho vypísali odmenu $1 000 000. Na obytnú štvrť v centre indonéskej Džakarty sa zrútilo armádne lietadlo. O život prišlo najmenej 10 ľudí. Príčiny tragédie zatiaľ nie sú známe. Existujú špekulácie, že sa pod ňu podpísal zlý technický stav stroja. Ten sa už 25 rokov nevyrába. Je to oficiálne potvrdené, pri búraní bratislavskej Cvernovky unikol do ovzdušia azbest. Hygienici ho odhalili aj na fasáde neďalekej materskej školy. V areáli sa pritom naďalej búra. Aktivisti dnes v otvorenom liste vyzvali ministra vnútra, aby preveril postup polície. Hygienici včera odobrali vzorky prachu z fasád budov na Páričkovej ulici, ako aj zo stien neďalekej materskej školy. Analýzou v mikroskopu bolo zistené, že obsahuje azbestové vlákna. Bližšiu špecifikáciu týchto vláken nám urobí regionálny úrad v Nitre. Meranie prašnosti podľa hygienikov je len pomocným faktorom. Jeho výsledky však budú mať vplyv na výšku pokuty. O priamom ohrození zdravia hovoriť odmietli. Každopádne s karcinogénmi, pre karcinogény platia také pravidlá, že je potrebné maximálne znížiť tú možnosť expozície.
To stavebník nedodržal a aj dnes pokračoval v demolačných prácach. Takto vyzerala budova farbiarne ešte včera po 15. Dnes ju z amatérskych záberov len ťažko spoznať. Už takmer úplne dobúral aj tú druhú budovu. Ide tam o tony eternitového materiálu s azbestom a v podstate nikto nezasahuje. Aj preto sa aktivisti rozhodli obrátiť otvoreným listom na ministra vnútra. Dneska žiadame, aby skutočne konečne zariadil, nech jeho podriadený policajný zbor konečne zasiahne, zamedzí verejné ohrozenie a nedodržiavanie zákonov. Polícia v danom prípade robí všetko, čo jej dovoluje zákon, nemôže ísť nad rámec zákona. To znamená, na to sú tu iné orgány štátnej správy, ako napríklad stavebný úrad. Zhodou okolností dnes bol v dopoludnejších hodinách vykonaný už druhý štátny stavebný dohľad. Predmetné dokumenty však stavebník opäť nepredložil. Nebol vyzvaný opätovne, aby prestal búrať, pretože raz už toto mu bolo nariadené. Podľa našich informácií sa tam teda búra naďalej. Orgány štátnej správy tvrdia, bol porušený zákon. Zastaviť búracie práce však reálne nevedia. My hľadáme všetky možnosti, ktoré môžeme robiť a vlastne dopracovali sme sa k tomu, že zatiaľ nikto nevie, kto ho vlastne môže zastaviť. Spoločnosť dnes na naše otázky nereagovala. Lucia Máčeková, Rozhlas a televízia Slovenska. V Trenčianskych Tepliciach je dusno. Mestskí poslanci vykopali primátorovi vojnovú sekeru. Obviňujú ho zo zatajovania informácií a netransparentnosti. Bojkotujú aj účasť na zastupiteľstvách. Primátor im nezostáva nič dlžný a viní ich z neplnenia si povinností. Príčinou sporov medzi primátorom a poslancami je lukratívny pozemok v centre mesta. Primátor ho ešte v roku 2010 odpredal bez verejnej súťaže súkromnému investorovi, no doteraz tu žiaden objekt nestojí. Ten realitný trh úplne niekde inde prepadol, ako bol v roku 2006, 2007, možno v roku 2008. Takže ten projekt je pozastavený ako takýchto x ďalších projektov. My sa dožadujeme len toho, aby sa ukázali práve tieto zmluvy, na základe ktorých bol ten pozemok predaný. Pretože tam už vlastne to, ja viem, že dnes on stále tvrdí, že je kríza. Ale toto neberieme, pretože je kríza, napriek tomu sa všeličo stavia, aj v Tepliciach sa postavilo. Poslanci zároveň obviňujú primátora z možnej korupcie, zatajovania a pozmeňovania zmluv či neustáleho vetovania ich návrhov. To je taký pseudoargument, pretože zo zákona ja mám právo vetovať niektoré uznesenia, ktoré ja považujem za nevýhodné alebo protizákonné. Pokiaľ žiadate od primátora zmluvy, teda dostanete len základnú zmluvu, nedostanete už povedzme dodatok alebo je v ňom vymazaný bod. Napríklad v tejto inominátnej zmluve v články 8, 9, 10 vymazané. Primátor mesta tvrdí, že občania sa sťažujú na to, že poslanci nepracujú v odborných komisiách. Nie sú schopní sa pravidelne schádzať, nie sú schopní predkladať materiály na rokovaní mestského zastupiteľstva. Pracuje sa veľmi ťažko, pretože mesto odmieta dávať materiály, všetky požadované. Najbližšie zastupiteľstvo ukáže, či v Trenčianskych Tepliciach budú aj naďalej poslanci viesť s primátorom nevyhlásenú vojnu. Chcú totiž rokovať práve o tých uzneseniach, ktoré primátor vetoval. Dominika Kusa, Rozhlas a televízia Slovenska. Britská polícia chce zatknúť spoluzakladateľa serveru Wikileaks Juliana Assangea. Väzenie mu hrozí za porušenie podmienok kaucie, keďže prenocoval na ekvádorskom veľvyslanectve v Londýne. Assange zároveň požiadal Ekvádor o politický azyl. Dnes o ňom rozhodne ekvádorský prezident. Je mi potešením, Julian, že vás poznávam aspoň takýmto spôsobom. Nedajte sa. Vítajte v klube prenasledovaných. Ekvádorského prezidenta a spoluzakladateľa serveru Wikileaks spája odpor proti politike Spojených štátov. Preto Assange nakrútil videorozhovor s Koreom pre svoju reláciu na televíznej stanici Russia Today a Ekvádor mu ponúkol možnosť pobytu v krajine. Nešlo o ponúknutie azylu, no Assange v obave z jeho vydania do Švédska zvolil útek na ekvádorskú ambasádu v Londýne. Britský najvyšší súd schválil vydanie Assangea do Švédska, kde čelí obvineniu zo znásilnenia a navyše aj zamietol jeho žiadosť o nové otvorenie prípadu. Podľa zakladateľa serveru Wikileaks, ktorý zverejnil tajnú americkú diplomatickú poštu, ide o politickú pomstu a zo Švédska ho môžu vydať do Spojených štátov. Možné vydanie do Spojených štátov je veľmi znepokojujúce. Všetci vieme, ako dopadol Bradley Manning, ktorý spolupracoval s Wikileaks. Ocitol sa v situácii porovnateľnej s mučením. Existuje o tom aj vyhlásenie spravodajcu OSN, ktoré potvrdzuje mučenie. Podľa právnych znalcov je nepravdepodobné, že by sa Assangeovi podarilo opustiť Britániu, aj keby skutočne získal azyl v Ekvádore. Pokiaľ je Assange na ekvádorskom veľvyslanectve, polícia nemôže proti nemu nič urobiť. No v prípade, že opustí ekvádorskú ambasádu v diplomatickom vozidle, polícia môže auto zastaviť a Assangea z neho vyviesť. Ľubomír Huďo, Rozhlas a televízia Slovenska.
Pilot sýrskej armády dezertoval na stíhačke do Jordánska. Krajinu následne požiadal o azyl, ktorý mu udelila. Plukovník Hasan Hamad je prvý pilot zo sýrskeho letectva, ktorý utiekol. Jordánsko sa teraz obáva vojenskej reakcie zo strany Damasku. Sýria je pritom jedným z najväčších obchodných partnerov svojho suseda. Nie antipirátskej zmluve a také stanovisko výboru pre obchod Európskej únie. Práve jeho nesúhlasný názor je kľúčový pre schvaľovanie v Európskom parlamente. O akte budú hlasovať europoslanci v júli. Podľa odporcov zmluva obmedzuje slobodu na internete a voľný prístup k informáciám. Hladová kriminalita, fenomén, ktorý sa začína objavovať najmä na východnom a severnom Slovensku. Ľudia sa uchyľujú ku krádeži kráv, oviec, ošípaných psov, no výnimkou nie je ani pytliactvo. 17-ročný Silvester z Rychna vychytal na Hornáde ryby bez povolenia. Pri love ho prichytili policajti. Za pytliacky ulovenú rybku v hodnote euro 50 mu hrozia až 2 roky v base. Takto neoprávnene zasiahol do výkonu rybárskeho práva. 2 roky mu hrozí za takú malú. Za čo dostane to tie 2 roky? Sused rybár súhlasí s policajtmi. Aj keď hľadujú, zákon je zákon. Mladík sa dopustil trestného činu pytliactva. V tomto prípade je jedno, či spôsobí škodu za 1 cent alebo 10 000 eur. Nedávno si traja zlodeji zo Spiša bez problémov poradili aj so 400-kilovou jalovicou v hodnote 700 eur. Pravidelne sa kradnú aj kurčatá na farme v spišských Tomášovciach. Zvieratá záhadne mizli počas 24-hodinového stráženia aj na poľnohospodárskom družstve v Odoríne. Za posledné 3 roky prišlo družstvo o 24 oviec. Rozkradajú všetko, čo príde, im to je jedno. Riešime tieto veci zabezpečovaním, strážením. Denne 24 hodín sa všetko stráži. Aj tak sa stane, že nám vniknú do objektov a napáchajú nám škody. Tie príčiny sú v nevzdelanosti, ktorá vedie k nezamestnanosti. A nezamestnanosť vedie vlastne k biede. A bieda môže viesť k tomu, že niekto stráca zábrany a zaobstaráva si potraviny takýmto asociálnym spôsobom. Stanislav Lažo a Marie Melníková, Rozhlas a televízia Slovenska. Stromy pri cestách na Slovensku sú častokrát objektom vandalizmu zberačov liečivých kvetov a listov. Najnovšie vyčíňanie sme zaregistrovali na východe Slovenska. Za obeť padli stovky konárov lipy, vysadenej pri hlavnej ceste pri Michalovciach. Pri našej návšteve sme síce nikoho s úmyslom zberu lipových listov nenašli, no to, čo ostalo po zberačoch z predchádzajúcich dní, sa dá jednoducho označiť za katastrofu. Doslova vandalské vyčíňanie ľudí medzi obcami Trhovište a Pozdišovce poznačilo stromy na celé leto. Polámané vetvy v korunách stromov spôsobili ich vysychanie. Pre odbor životného prostredia sú každoročné nájazdy vandalov na lipy vysadené pri hlavnej ceste už samozrejmosťou. V tomto prípade však zasiahnuť nevedia. Obvodný úrad životného prostredia požiadal príslušné oddelenie policajného zboru, aby zvýšilo hliadky v danom úseku. Aj keď existuje zákon na ochranu prírody, viac praviť nevedia. Kompetencie im to nedovolujú. Iba v prípade dolapenia páchateľa policajtom môže životné prostredie konať. Výsledkom môže byť uloženie pokuty do výšky takmer 10 000 eur. Listy lipy patria podľa najväčšieho spracovateľa liečivých rastlín na východe Slovenska medzi najdrahšie a preto sa s nimi obchoduje aj za hranicami. Aj v tomto prípade majú zrejme smolu nevinné stromy, ktorým nedokáže nikto pomôcť a ostanú na pospas ľuďom bez charakterov. Zdeno Zubák, Rozhlas a televízia Slovenska. Dlho očakávaný investor dnes dorazil do Medzilaboriec. Položil základy budúceho závodu. Vyrábať bude špeciálny kryštáľ, ktorý vedia zužitkovať aj v chemicko-technickom priemysle. V Hladovej doline čaká na pracovnú príležitosť 10 000 ľudí. Realita v Medzilaborciach je dnes takáto. Miesta na podnikanie je stále dosť, pracovnej sily tiež. Chýbajú však zamestnávateľia. Preto v každej tunajšej rodine už celé 10 ročie musí niekto cestovať za prácou mimo Slovenska. Do Čech, do Rakúska, ženy chodia na toto na výpomoc a tak. 21 podnik, čo tam robí 20 dní, viacej nie je nič. Pre takmer 5 hektárovú mestskú priemyselnú zónu je prvý investor kvapkov v mori. Miera evidovanej nezamestnanosti v okrese Medzilaborce sa pohybuje od januára do dnes v priemere tých 20%. Na ploche je zatiaľ len kameň, do konca roka tu však postavia závod. Sláva Tebe, Bože náš, sláva Tebe, Cariu nebesný, utešiteľu duše. Je to historický prelom v Medzilaborciach, lebo de facto oproti je kovostroj. Od postavenia tejto firmy sa de facto v Medzilaborciach nič veľké nepostavilo. Bude sa z toho vyrábať základná surovina pre ďalšie výrobky, ako je LED priemysel, optika, laserový priemysel.
Fabrika plánuje spustiť výrobu najprv so 150 zamestnancami. Ak sa bude dariť, rozrastú sa aj na 400. Budeme hľadať ľudí, ktorí budú mať vysokoškolské vzdelanie fyzikálno-chemického zamerania. Samozrejme, k tomu budeme prijať pracovníkov technických obslužných profesí, sústružník, obrábač. Pevne verím, že ľudia nezabudli robiť, len sedia doma a čakajú na príležitosti. Tunajší musia vyžiť zo 400 či maximálne 500 eur. Nový investor sľubuje viac. Priemerná mzda sa počíta u všetkých pracovníkov 700 eur. Viac ako polovica územia priemyselnej zóny je stále nezadaná. Mesto už teraz rokuje s ďalším investorom. Je zo Švajčiarska, obnoviť by tu mal sklársku tradíciu. Diana Murdziková, Rozhlas a televízia Slovenska. Poľsko a Slovensko sú 4,5 roka v Schengene a paradoxne verejná doprava medzi oboma krajinami z roka na rok upadá. Hranice akoby rástli. Vlaky sa rušia, autobusové spoje sú biedne a lepšie to nie je ani s cestnými ťahmi. V Starej Ľubovni sa stretli regionálni politici z oboch krajín, aby to zmenili. Hlavnými témami bola dostavba diaľnice Via Carpatia a posilnenie vlakov z Košíc do Krakova. Medzinárodná diaľnica Via Carpatia bude smerovať z juhu na sever krajiny. Spájať bude 7 štátov Európskej únie, vrátane Slovenska a Poľska. Na Slovensku sa s výstavbou už začalo. Na juhu Slovenska až po Prešov je diaľnica takmer vybudovaná. Ďalej nie, chýbajú financie. Na tento úsek 83 km je približne rozpočet odhadom 1 miliarda eur. Nie je dokončené a schválené trasovanie niekde medzi Giraltovcami a Svidníkom. Plán vybudovať diaľnicu je známy od roku 2006. Nie všetci sú z tejto cesty nadšení. Diaľnica zbytočne. Do Bratislavy diaľnicu nám treba a nie kadejaké diaľnice sa robia, len tu, čo potrebujeme, tak nemáme nič. Ešte cesty sú také rozkopané, jedna radosť. Ja viem, že treba budovať diaľnice aj zo západu na východ, ale už snáď treba aj začať budovať diaľničné spojenia aj zo severu na juh. Je to obrovský význam, čo sa týka ďalšej budúcnosti a rozvoja štátov Európskej únie a našich regiónov. Je dôležité, ako sa na to bude pozerať Brusel a v súvislosti s ich aktivitami aj my musíme vyvíjať aktivity, lebo vieme, že nie všetky úseky, ktoré máme v pláne realizovať, sú v projekte zahrnuté. V ďalšom ťahu zatwierdzenie šľakov komunikacyjnych. Zástupcovia oboch strán sa chystajú do Bruselu. Ak získajú potrebné financie, diaľnica bude už o 7 rokov realitou. Susedné krajiny chcú posilniť cestovný ruch aj pomocou vlakov. Smerovať by mali z Košíc do Krakova. Cesta by trvala necelé 3 hodiny. Niekedy v roku 2025. Zdá sa to, že je to veľmi dlhá doba, ale na druhej strane treba začať, lebo možno o 2 roky už bude neskoro. Je to jeden z projektov, ktorý by obrovským spôsobom zabezpečil prísun ľudí z poľskej strany na Slovensko a opačne. Alena Gribová, Rozhlas a televízia Slovenska. Vzácny prales v Národnom parku Nízke Tatry rúbu lesy Slovenskej republiky. Tvrdia to aktivisti z mimovládnej organizácie. Štátny podnik argumentuje, že žiadny prales sa tam nenachádza. Mimovládna organizácia urobila v rokoch 2009 až 2010 detailný prieskum slovenských pralesov. Zmapovali aj územie Veľký Bok, kde sa podľa ich zistení nachádza prales. Práve v tejto lokalite ťažia lesy kalamitné drevo. Momentálne sa pozeráme na lokalitu, kde ešte pred 2 rokmi stal prales Veľký Bok. Toto, čo vidíte tu teraz poviem v lesníckej reči, to je výsledok ozdravných opatrení a totálneho boja proti likožrutovi smrekovému. Odmietame, že by sme niekde vyrúbali prales. Išlo o silno poškodené porasty likožrutovou kalamitou, ktorá sa nám postupne po hrebenoch Nízkych Tatier ďalej a ďalej rozširuje. Veľký Bok sa nachádza v Národnom parku Nízke Tatry. Lesy ale odmietajú, že sa v tejto lokalite nachádza akýkoľvek prales. Vychádzajú z analýzy, ktorú vytvorilo Národné lesnícke centrum. Neexistuje nejaká všeobecne akceptovaná definícia pralesa. Väčšinou sa hodnotí iba podľa takých povrchných znakov, ako to urobilo aj FSC. Projekt mimovládky si ale všimli aj odborníci v zahraničí a tvrdia, že by mohol byť vzorom aj pre podobné mapovania